Čaute, ja vás vítam u ďalšieho videa. No a dnes sme tu znova s golfikom. Poďme si ukázať zo pár vecí, ktoré som stihol od minulého videa porobiť. No a jednou tou najhlavnejšou novinkou je, že natáčam na novú kameru. Chcel som vyskúšať vlastne niečo iné ako točiť na svoju zrkadlovku, lebo predsa len je to drahá technika, v tej garáži nie je vždy najčistejšie. Tak som si kúpil takúto akčnú kamerku. Tak vyskúšame jedno video teraz na skúšku natočiť na toto a napíšete mi do komentáru, že či sa vám to ľúbi, či to môže byť. No a keď tak by sme pokračovali v natáčaní na takýto štýl. No a tu sa od minulého zmenilo to, že nádobu už mám konečne nastrkanú v základe. Treba ju ešte obrusiť, no a potom ju pôjdem fúknuť do tej červenej farby, čo mám tam kúpené. Takisto už som si rozobral zadné tlmiče, tie sú tam. Tu je jeden, a hento je predok, tu mám jeden predok rozobratý. No a tu je druhý zadok. A zistil som, že to úplne není originál vzduch, ako má byť. Pretože ten pán predo mňou tu urobil takúto drážku do neho, aby cez túto dierku, kde chodí vzduch, sa dostal až do toho mechu, pretože ten mech, keď tu ja osadím, ako vidno podľa toho, ako kde bol vyležaný, hej, tak vidno, že je úplne vlastne až po ten roh toho tlmiča. Takže on spravil takúto drážku malú do neho a plus ešte ten mech, to bol ten tón, neviem, či to tu bude vidno, tak semka je trošku oďubnuté, aby sa ten vzduch vlastne dostal. Hej, takže ono to úplne originál asi vzduch není, je to iba nejaký domáco dorábaný vzduch. Tuto už tie zadky, či tie predky, pardon, tie už boli lepšie. Tam už pekne vidno, že ako je odležaný ten mech, tak je tu pekne medzierka ešte ku tej dierke, takže tu už žiadne drážky ani somariny nie sú. A takisto ani na tom mechu nie je nič povyrezavané, takže je to úplne 101. Lenže neviem, či by sa tieto 130 mechy zmestili dozadu. Je to tam dosť úzke. Možno časom vyskúšame, uvidíme. No a ja som si bol teraz ešte vlastne v obchode kúpiť lepidlo na šroby. Keď potom budem nazad lepiť do tej nádoby tie matice, aby som to mohol prelepiť. Takisto keď budeme nazad lepiť toto, tak na to budem dávať lepidlo na šroby, aby tady neunikalo pre istotu nič, lebo potrebujem to celé rozobrať. No a budem to tiež lakovať do tej červenej farby, ktorú mám už semka nachystanú, namiešanú. Do toho potom nastrikáme nádobu aj všetky tieto príruby. No a ďalšia vec, čo ma tak akože trošku zarazila, alebo som zistil pri týchto tlmičoch, je, že on tu asi zabudol dať kontramatku, lebo na tej prírube nevyzerá, že by bolo nejaký závit, takže semka na spodok zabudol dať kontru a kvôli tomu si myslím, že sa to mohlo trošku povoliť a fučať, preto to on potom takto pozaliepával silikónom, no a dopadlo to tak, ako to dopadlo. Proste čistý otras, takže to potrebujem celé očistiť, no a my si tu potom dáme kontramatku. Pôjdem ale ku Tomášovi zobrať kľúč na tieto tlmiče, lebo už som to minule skúšal s blickami a tie matice sú hliníkové. No a oni sú fakt, že fakt držia ako bláznivé, takže nechcem to s tými blickami môcť rvať, lebo som už jednu matičku len tak strhal na predložnom podvozku, čo som mal na bielom Golfe. Takže pôjdem si potom ku ňmu vlastne pre ten kľúč. No a pôjdeme to povoliť s tým kľúčom. Ale vzduchu sa dneska moc venovať nechcem. Potrebujem na Golfe rozobrať kúrenie, pretože prišla už zima, nejaké tie ranné mrazy. No a človek, keď na ňom ide, tak je v ňom extrémna zima, lebo to kúrenie, čo je v ňom, tam sú také plechové klapky. No a oni vlastne prepúšťajú, lebo od výroby je na nich taký ako keby, ani nie že molitán, ale nejaká proste tesniaca látka. No a ona sa časom proste rozpadla a už teraz, keď napríklad zapnem fúkanie na okno, tak to fučí všade inde, len nie na okno. Takže potrebujem teraz pozadzovať celú prístrojovku, vybrať korene vonku a na novo to vlastne pretesniť
aby to šlapalo. No a keď toto všetko spravím, tak sa potom zase začnem venovať tomu vzduchu, potrebujem to už do auta osadiť, potrebujem tam nahodiť, natiahnuť káble, rozobrať tie tlmiče, nastriekať, no a už by to v podstate potom malo byť všetko, takže hádam už po zime budeme jazdiť na zemi. Ale ešte predtým, ako pôjdem rozobrať korene, tak chcem zhodiť predné lipo, lebo Golf sa už stal obeťou tejto zimy na prvom snehu. Hneď som to zahúčal do jarku. No a teraz je to lipo úplne otrasné. Mám ešte jedno takéto isté do náhrady, takže mi to nejako extrémne nevadí. No a ale chcem ho teraz zhodiť, nech nechodím proste jak nejaký oný. Aj tak je to celé dopúkané. No, horko ťažko, ale už je zhodené. Pod tým už máme iba ten plech, takže potom na jar tam dám to druhé lipo. Teraz to nechám tak. No idem sa presunúť do auta a pomaličky začať rozoberať prístrojovku. No a budeme musieť vyťahnuť aj vonku výduchy a tie klapky sú tu pod týmto schované. Viac menej celý spodok som už zhodil. Už tu vidno to korenie, ale rozmýšľam, že možno bude musieť ísť aj palubovka dole. Ale najprv idem povyhadzovať tieto ako keby šachtičky na korenie, alebo výduchy. A tie sa jednoducho iba vlastne podoberú a vycvaknú sa von. No a tuto všade boli iba krížové šroby zo spodu, takže to sa všetko povyšrobovalo. Tu si to nahádzal do bedničky a hen tam začal na zem. A tu sú veškeré, tam sú veškeré plasty, vlastne čo ostali. Takže idem teraz povyťahovať toto. No a potom budem musieť asi vyťahnuť radio, panel korenia, budíky, všetko ostatné. Možno zhodiť aj volant a zhodiť celú prístrojovku dole. Takže už som vyťahol prvý ten vetračík von. No a trošku som tu zmatoroval pri tom. Lebo tuto hore, prosím pekne, je ešte jeden šroub. Takže ono sa to vyťahuje následovne, že... ja si prejdem na druhú stranu. Celé si to takto nakloním na seba. Alebo môžem... No možno aj od seba sa bude dať. Nie. Takto, šachtičku si vyrovnáme. Len budem vám musieť zasvietiť, aby ste to videli. Je prosím pekne šroub, trošičku tam vidno sem tam. Hej. No a ten ide pomalinky. Dobre, už ide. Ten si povolíme. Tak, a ten keď máme povolený, tak potom tuto zo spodu to treba podpačiť a ukážem si, aké tam sú potom také klipy. Tie sa povolia a vyťahneme to von. Vynašiel som ešte niečo lepšie, taký malý lifehack. Preskočil som si cez toto kábel, lepšie by bol možno mäkký, ja som dával tvrdý. A doslova som vydrapil vonku z týchto cvočkov tú šachtičku. Tu je šroubík, prosím pekne. Takže ten musím teraz opatrne vytáhnuť, aby nespadol dole do korenia, lebo odtiaľ sa mi ho veru vyťahovať nechce. No a tu sú teraz tie dva malé jazyčky, tie sa povolia, vyťahnu to celé von. A tu, ako si už môžete všimnúť, je tá izolácia takáto poničená. Takže toto všetko budeme meniť, aby to bolo tesné. Ani neviem ako, ale vyťahol som to aj bez toho, aby sme museli zadzovať palubovku. A tu už je náš kameň úrazu, ktorý potrebujem opraviť. Takže môžem sa na to vrhnúť a dívam sa, že ešte vzadu sú ďalšie klapky. No a vlastne, ja keď tuto hore teraz budem meniť polohy, tak oni sa... Teraz som dal studený vzduch
Teraz ide teplý. No, takto je na okno. Teraz je na nohy. Na mňa a na nohy. A teraz čisto iba na mňa. Takže rozmýšľam, že to budem musieť možno nejako vybrať ešte odtiaľto von, aby som sa ku tomu lepšie dostal. A potom to nejako opraviť. Takže idem tu ešte trošku nad tým pomaturovať. A hádam, prídem s nejakým rozumným nápadom. Máme tu ďalší deň. Nie, včera do toho niečo vbehlo. Tak už som to nechcel potom riešiť. Nehal som to tak. Auto je to rozobrané, tak ako ste ho videli naposledy. Bol som ešte dokúpiť túto takú tesniacu penu. No, sa to dáva okolo okien alebo okolo dverí. Takáto pena. S týmto chcem pretesniť. Takisto kobercovú pasku. No a idem začať najprv od týchto elementov na to korenie, čo sú. No a potom si spoločne pretesníme tie klapky na tom korení. Neviem, ako pretesním tú zadnú. Nejako sa s tým budem musieť popasovať. Hádam sa tam dostanem. No a potom som rozmýšľal ešte aj tuto niečo okolo tých rukávov natiahnuť. Že by som tam dal asi tiež tú gumu. Tuto to mám teraz vyťahnuté, to je tam na zemi. A na druhej strane je to úplne tiež to isté. Tam vlastne okolo týchto výduchov by som dal tiež asi tú penu, aby to nefúčalo kadetade a aby to išlo tam, kde má. Tuto už tiež vidno, že je to také tým svojím vekom, že to degradovalo. A tak, nie sa ničomu divu. Auto má 35 rokov, takže to bolo viac než pravdepodobné, že to nevydrží väčšine. A ešte z toho jedného Golfa, ktorého mám, som si bol celé to korenie vyťahnuť vonku, aby som sa na to pozrel poriadne, že ako to vyzerá. Že či tu ešte nebude treba niečo pretesniť. No, napríklad po tomuto, na tom náduchu, tam sa nedostanem vôbec. To by som to musel vyťahnuť celé vonku. Tu už je potom iba vlastne obyčajný elektromotor, ktorý je na 3 polohy. Takýto vetračik, neviem, či tam úplne vidno. Budem musieť asi zasvietiť. Hej, tu je obyčajný vetrak. Tuto vo vnútri potom nie je nič. Tuto je jedna klapka, ktorá vlastne fúka hore na sklo. Ku nej neviem, či sa dostanem. Vyskúšame, ale asi skôr nejak, hej. Lebo je to na takom mieste, že fakt, že neviem, či tam obchám ruky. Takže toto by som chcel pretesniť. Potom toto budeme pretesňovať, to sme videli. No a vzadu je táto klapka. A ja mám aj tu vlastne dieravú, to je na regulovanie toho teplého a studeného vzduchu. A tu je na ňom ešte trochu toho molitanu, ktorý tam originál má byť. No a potom ešte vlastne, neviem, či tu nebolo aj na nohy výduch. Ale nie. To už je, toto už je súčasť toho, takže tam už nie je niečo pretesňovať. Takže idem začať týmto, že toto dám celé pekne dole, nejako to odmasním a nalepíme tam potom novú tú penu. Takto nejako som to popretesňoval. Tu som dal tie nové gumy dookola hliníkovú pasku, aspoň tak na tie spoje. Každý som olepil. No a takisto semka na tie šachtičky. Alebo teda výduchy. Tiež hliníková paska všade dookola, aby to nefúčalo. No takto sú olepené tou penou. No teraz sa môžeme ísť vlastne vrhnúť na tie do auta. Idem dať najprv na toto hliníkovú pasku, potom to poradne oblepím kobercovkou a vo vnútri tieto hrany budem musieť vyobliepať s tou penou a takisto túto vonkajšiu. No a potom ešte nejakú tú vnútornú klapku. No a povysávam to tu, upracem a malo by to byť vlastne všetko. Potom to pôjdeme poskladať. Tak, prvá vrstva hliníku je tam. No a teraz to všetko popreliepam kobercovkou. Lebo ten hliník ako si moc nechce na tej klapke držať. Je taký všelijaký.
Takže uvidíme. Budem to vyobliepať a potom budem musieť tie hrany popretesňovať. Takto mi už vyzerá tá klapka spredu, pretesnená. Olepená, pretesnená, ešte musím dať odtiaľtok, pásku, lebo tu by fúkalo okolo toho. No a keď ju otvoríme, tak to mám pekne, že to tesní všade po hranách. No a idem dokončiť ešte tú hranku. No a pôjdem prelepiť tú zadnú. No a už mám hotovú aj zadnú klapku, ale tam sa s tým tesnením nedostanem, lebo je to úplne, že extrémne na chuja prístup, je to tam strašne tesné. Takže už idem teraz iba vyobliepať toto dookola. Pôjdem tu upratať a rozmýšľam, že keď mám takto rozhadzané auto, že už by som si rovno potiahol aj hentade kábel na plus, na ten vzduchový podvozok. Takže rozmýšľam, že ešte to by som dneska rýchlo spravil. Toto by som mal nejako už tak hotovo. A idem teraz tu trošku upratať na tejto strane a dať asi na bok tie lišty, aby som mohol po podkovách potiahnuť ten kábel. No, kábel som už úspešne pretiahol. Musel som zhodiť poistkovú skrinku, tu z takých cvokov, na ktorých je nahodená, aby som tu mal plac. No a semka vzadu sú také 3 vývodky, ako keby, alebo prechodky. Tak cez ne som takto pretiahol kábel. Tu mám teraz v aute. Potrebujem pozhadzovať tieto lišty na dverách. No a vlastne po podkobár to budem ťahať spolu s týmito ostatnými káblami, ktoré sú tu. Tie idú tiež odpredu až dozadu. No a v motorovom priestore to vyzerá nejako takto. Tu ho pekne vidno. Tam vychádza zo steny a takto s tým hlavným zväzkom až pekne ku baterke, tu potom ešte musím nalisovať očko. No ale už je hodne hodín, aj celkom zima, keďže to tu nemám zakryté, že som tu len ako keby pod prístrežkom. Takže na dnes to asi nechám tak. No a budem pokračovať zajtra. Potom je už vlastne štedrý deň, takže auto zo pár dní nechám odležať. Nebudem tu ani búchať, ani nič robiť, však treba si odpočinúť. No a po sviatkoch sa znova ku tomu vrátim. Zajtra by som chcel vlastne dorobiť už to korenie, nahodiť ho, nech mám s tým pokoj. No a tento kábel len tu tak desika zmotám a nechám tak. No a po Vianociach už by som sa vlastne mohol vrhnúť rovno na ten vzduchový podvozok. Nech to už je nachystané. No a potom niekedy uvidíme, aká bude ešte zima, lebo nechcem to ešte nahadzovať teraz, kým budem môcť snežiť. Nech to tá sol a tak ďalej zbytočne neničí. Tak až keď prejde trochu sneh a už bude vlastne po zime, tak potom ho nahodím až na auto. Zatiaľ si ho chcem iba pekne nachystať, pretesniť, aby bolo vlastne všetko na 100%. Takže máme tu ďalší deň, ale už je dneska štedrý deň, takže nechcem moc nejako búchať ani neviem čo. Keď už je v podstate sviatok, takže som sa zavrel do garáže. Dorábam teraz akorát tú zástavbu na ten vzduch. Tuto som vlastne robil teraz prechod, kde pôjdu vzduchové hadice, aby tam bolo také väčšie vybratie. Budem to musieť potom ešte naterať na čierno s tou lazúrou, aby to neťahalo vlhkosť. A teraz z tejto dosky potrebujem ešte skrátiť tak centimetr zobrať a na nejakých 25, lebo mi ide tade kabel až ku nádrži a to drevo tlačí na to. Takže dneska spravím toto, pôjdem povysávať celé auto znútra, aby som ho už mal nachystané na to kúrenie. To potom medzi sviatkami, už keď sa bude dať, tak nahodím konečne, vyskúšam si to. No a dneska by som chcel osadiť toto do auta, natiahnuť kable na komplet, poprípade možno osadiť už aj kompresor. No a uvidíme, možno dneska budeme aspoň brčať s kompresorom. Takže idem sa teraz vrhnúť do tohto, pomalinky to tu povyriezať a natierať to budem ale asi až keď to bude celé hotové, lebo tá lazúra strašne dlho schne, takže to by mi teraz moc nehralo do noty. Toto si pôjdem poosadzovať, toto mám taký, ani neviem čo to je, nejaký tvrdý plast.
To osadím na to drevo ešte, aby to bolo odizolované. No a môžeme nahodiť relátko. Dáme svorkovnicu na zelenožltý. Mám takúto nachystanú na plastových nožičkách. No a ešte prívod na plus. Môžeme dneska osadiť, založiť do neho poistku. No a potom stačí iba natiahnuť plus minus z kompresora a malo by to šlapať. Tak, hadice som prepchal. Je to tam také no, LTT. Hlavne sa najviac budem potom bať tohto ohybu semka. Lebo dve hadice budú odchádzať hneď z tejto diery. A tuto bude taký prčí ohyb okolo tejto dosky. Až potom tu do tejto dierky. A dve pôjdu sem. Takže na to som zvedavý. Uvidím, keď to tu potom vypaskujem. A poradne pripevním, že aké to bude. Ale zatiaľ to musím nehať len tak na voľno. Takže nejdem to ešte riešiť. Ale tento kabel, to už všetko mám nachystané, takisto aj kostru. Takže to by som mohol ísť urobiť teraz. Zavriem sa do auta, nahodím si tu tie svorky. No a pôjdem všetko popripájať. Tak ja som si vliezol do auta, aj som sa tu zavrel, lebo vonku nenormálne fučí. A je tam zima. No a nachystal som si už tie veci tu. A nakoniec to nejdem ani dávať na ten plast asi. Len to priamo takto našrobujem. Tu som si odrezal tú svorku na minus. Tu idem osadiť ako prvú. No a tuto mám vyznačené vlastne, kde bude radecia jednotka od toho vzduchu. Takže akože plácu tu mám dosť na tie ostatné komponenty. Tuto bude osadený kompresor na tejto stene. Takto na boku, takže tu zem musím ťahať úplne takto natesno okolo tejto steny. No a tu potom bude nádoba. Takže tuto by malo byť zo pár centimetrov plát na ostatné kable. Takže relátko bude asi niekde pravdepodobne semka na kraji. Tuto dám tú svorku na to minusko. No a plusko osadím pravdepodobne niekde takto semka. Idem to tu nahodiť. Rovno potom do tých šnekov zalisujeme aj kabel. Takisto aj sem. No a popripájame na relátko. Tu som osadil tú svorkovnicu. Tuto mám ešte ostatné svorky na minuska. Tu je hlavný prívod, kostry, osadené relátko. No a plusko. Rozmýšľam teraz ako dám, že či ho nedám možno aj takto trošku zo šikma. A s tým káblom prídem takto poza tú radecu jednotku a rovno doň. Lebo tuto pôjdu vlastne hadice. Tady to, takže aby to nezavadzalo a nebilo sa s tým. No a to už si potom natiahnem prívod na relátko a tak ďalej. Takže rozmýšľam, že by som to dal takto zo šikma. A nemalo by to absolútne ničomu zavadzať ani vadiť. A plus bude to všetko schované tuto, takže nejaká estetika tu úplne nehrá nejakú veľkú rolu. No a ja už tu mám plus minus nejako zhruba pripravené. Potom v ďalšej časti sa už vrhneme asi na to komplexnejšie zapájanie. Osadím tu konečne ten kompresor, nahodíme radiacu jednotku, ponaťahujeme si káble do vypínača, zapojíme si relátko, semka kostry. No a už vlastne budem mať hotové to kúrenie, takže to už neviem, či idem natáčať, ako to budem skladať, lebo to už v podstate stačí iba nahodiť tie klapky nazad, pozašrobovať všetko. Takže ja idem teraz ešte rýchlo povysávať auto, upratať, no a poďme sa pripraviť na vianočnú večeru. A už dám dneska tomu pokoj a budem sa možno tému venovať až tak medzi sviatkami. No a potom už by sme si vlastne ukázali už tu priamo ten vzduch, ako budeme robiť. Nahodím aj tie tapaciere, potom by som spravil vlastne už aj tú deku semka. Nech to už je na komplet. No a to by bolo vlastne asi tak ku tomuto videu už všetko. Ukázali sme si vlastne, ako sa dá nejako lacno opraviť kúrenie semka na golfe.
to taká vlastne bežná chyba, hej, robil to už aj Tomáš na Felicii, že vlastne ten Molitan ako keby zdegraduje časom a proste opadá z tých klapiek, takže je to taká bežná chyba u týchto starších aut, tak akože beriem to normálne, že sa niečo takéto stalo. Takže som spokojný, že už to mám porobené, potom medzi sviatkami to iba nahodím. Dneska už sa nejdem nejako s tým naťahovať, idem to tu aspoň poupratovať, nech to mám potom prichystané. No a začneme sa teda potom na budúce venovať tému vzduchu. Takže to by bolo ku tomuto videu asi všetko. Nebolo nejaké úplne že záživné, ale tak verím, že ste si ho pozreli až do konca. Vidíme sa na budúce. Čaute.